Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Streda Veľkého týždňa. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milovaní bratia a sestry, vypočuli sme si slová svätého Evanjelia podľa Lukáša, umúčenie nášho Pána Ježiša Krista. Včera sme počúvali podľa svätého Matúša a v piatok si vypočujeme podľa svätého Jána. Bratia a sestry, prežívajme práve týmto spôsobom tieto chvíle. Dnes vieme, že v stredu sa odohrala tá udalosť pred utrpením nášho Pána Ježiša Krista, že sa radili Židia, ako ho zabiť. Dohodnú sa s Judášom. V stredu Veľkého týždňa dohodli cenu Ježišovho života. 30 strieborných. Bratia a sestry, je to takisto deň, preto sme mali aj tie úvodné čítania, keď sa katechumeni, ktorí sa pripravovali na krst, vykonávali tzv. 6. skrutínium. To sú tie prípravné etapy. Po odznení paší a kázne opustili chrám, pretože nemohli byť prítomní ako nepokrstení kresťania prinášania Najsvätejšej obety. Potom si počkali, kým skončilo obetovanie a na konci svätej omše ich kňaz vyzval, aby sa dôkladne pripravili vyznať svoju vieru, aby v sobotu mohli ju vyznať a teda musia byť s ňou už oboznámení, dobre ju poznať. Bratia a sestry, toto je poučenie aj pre nás, aby sme dobre poznali našu vieru, tak ako vtedy nebolo možné, vtedy to dokonca ani dovolené nebolo, aby sa títo zúčastňovali prinášania Najsvätejšej obety, aj dnes sme toho svedkami. Mnohí možno sú prítomní v chráme na svätej omši, ale nepoznajú obsah viery. A preto im to neosoží. Využíme, bratia a sestry, tento čas, aby sme naozaj žili tak, ako to po nás chce Boh, aby sme počúvali Boha. Pochválený buď Ježiš. Aký postoj má mať kresťan ku krížu? V čom spočíva pravý pokoj? Toto všetko sa dozviete v ďalšom diele podcastu Na dúšok vína, ktorý nájdete na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra.